Oveľa. Čaute ľudia, my vás vítame pri fackovacom challenge. A ja som Jordan B1604 a je tu so mňou Nevieš moje meno, hamba. Eddie Gang. Neviem. Dobre, tak A my budeme dneska točiť fackovací challenge. ja som A zámer toho fackovacieho challenge je, že sa budeme fackovať od najslabšej po najväčšiu a keď niekto povie, že zdávam sa, tak musí splniť úlohu. Takže, počkaj. No. Poď. ale ja neviem, ako sa to dá. Ale som to teraz vysvetloval. Ale jak som ten... Že od najslabšej No ale prečo sa strieľame? že kto bude tam prvých 20. Dávam sa. A teraz naozaj. Nemôžeš sa vyhýbať. Padem mňa boja to. Počkaj, neudiaľam. Ani som ťa netrafil, dala si tam tú ruku. Počkaj. Jo, môžeš. Tak to je na zlej. Pozor. Sa netrafil, bola tam tá reka. Vzdávam sa, ja ďalší nechcem. Takže teraz sa presunieme na úlohu a musí z hintane preskočiť na hinto Skade na... z tohto a aspoň sa pokúsiť preskočiť sem. Čo si jebeš, ak sa dolámem? A sa pokúsiť. Teraz naozaj. Ja to ani vyliezť neviem, niekde ešte odskočiť. Neviem. Takže my sa s vami učíme. Prečo? Veď to je už kade. Ty nechceš prehrať. Ale nie. Tak my sa s vami... Nie ty, fakt pokús. Niekde je tu bien. Tak, my sa s vami učíme u fackovacieho challenge. Čaute. To by. Povedal čau, to musí sa